chvost som predĺžil na 2-metrový, predtým tam bol metrový, lebo tá turbína sa správa tiež ako chvost a ona bojujú dve sily, akú silu vytvorí chvost versus silu, ktorú vytvorí turbína. A ak je chvost krátky, tak turbína bude to vychylovať zo smeru vetra a bude to nestabilné. Čiže treba mať dosť veľkú páku a veľkú plochu vzadu. Najlepšie, čím silnejší chvost, tým lepšie, hej. Ako môžete vidieť podľa napätia, turbína sa nám síce točí, ale ešte nič nevyrába. Napätie nám musí presiahnuť napätie batérie, aby nám tam začal vznikať elektrický prúd. Tak ako voda tečie od zhora dole, tak aj tu musí byť vyššie napätie za usmerňovačom od veternej elektrárne, ako je na batérii, aby alternátor začal klásť odpor a veterná elektrárne začala vôbec niečo vyrábať. Dovtedy sa točí na voľnobehu, na prázdno, takže keď je slabý vietor od tých 2,5 až 3 metrov za sekundu, veterná elektrárne sa síce točí, ale ešte nič nevyrába. Musíme si počkať na takéto maxima, kedy sa presiahne napätie na batérie a začne nám to vyrábať. Ako môžete vidieť na displeji, je síce nižšie napätie na turbíne ako na batérii, ale je to spôsobené úbytkom napätia na diode. Podľa výkonovej krivky by táto veterná elektráreň mala začať vyrábať niečo už od 2,5 metra za sekundu. A svoj menovitý výkon 2 kW by mala dosiahnuť pri 11 m za sekundu. Čo som sa rozhodol aj otestovať jednoduchým spôsobom podľa mojich možností, ručným meračom rýchlosti vetra v blízkosti veternej turbíny, zatiaľ čo moja drahá milá sestra merala aktuálny výkon, ktorý sme dokázali z tejto turbíny dostať. Krása. Táto honba za vetrom sa skutočne oplatí iba tomu, kto má výbornú lokalitu. Zatiaľ čo u nás hore v dedine ide stromy pováľať, tu dole fúka iba keď sa mení front. Preto veterná elektráreň pre väčšinu ľudí jednoducho nie je, ale pre tú menšinu som spravil toto video.